Tak priatelia, a po tomto nádhernom pohľade, ktorý sme si teraz spoločne užili, majstrovské oslavy jednak nášho francúzskeho titulu, ale samozrejme aj titulu vo francúzskom pohári, takže absolútna fantázia. Ja vás vítam späť pri pokračovaní mojej série slovenského trénera cestujúceho po Európe. Aktuálne teda, ako ste mohli vidieť, víťazom francúzskej ligy vo farbách Olympiku Lyon. Nepodarilo sa nám dosiahnuť tú vysnívanú métu a získať treble. V Európe sme nestačili na Chelsea, ktorí sa po penaltovom rozstrele stali majstrami Európy teda a zabezpečili si automatickú miestenku v Lige majstrov. Nám sa to podarilo samozrejme víťazstvom titulu v lige, takže čistá fantázia. Poďme sa dnes pozrieť na nejaké tie štatistiky, ako vlastne sezóna dopadla, ako sa viedlo našim financiám, našim hráčom, ako sa zlepšili proste všetky štatistiky okolo jednotlivých chalanov. No a samozrejme pozrieme sa aj na to, ako by mohla vyzerať budúcnosť nášho klubu, pretože máme veľa odchozích hráčov, jednak ktorí už podchádzali počas sezóny. Tých sa nám ale čiastočne darilo nahrádzať ešte v rámci prestupového obdobia, boli na to financie, ale teraz nám niekoľko kľúčových hráčov a pomerne drahých hráčov odchádza a budeme tam mať obrovskú finančnú stratu vďaka tomu. Takže ja verím, že sme zarobili dosť peňazí minulú sezónu, máme tu aj nejaké tie správy, aj to všetko si prebehneme, ale aby som teda neobkecával, poďme rovno na to. No a začneme ako inak pohľadom na tabuľku priatelia a môžeme vidieť, že sme skončili na prvom mieste, vyhrali sme šampiónsky titul v Ligue 1 s 81 bodmi, myslím si, že 5 prehier v sezóne a 3 remízy sú veľmi krásnym číslom, ale mali sme to veľmi ťažké, PSG nás naháňalo celú sezónu. Boli sem tam aj pred nami, takže bola to taká doťahovaná, ale s výborným výsledkom pre nás, z čoho sa nesmierne teším. Na druhom mieste teda PSG po prvýkrát po mnohých rokoch, teda bez víťazného titulu a nemajú ani žiadny európsky titul, takže momentálne bez trofejí. Absolútne fantastická sezóna pre nás a oni teda prehrali v rade všetko, čo sa dalo. Ďalej Olympique Marseille, ešte Champions League, Monaco, kvalifikácia do Champions League, no a následne Lille a Stade Rennes majú Európu a Strasbourg kvalifikácia do konferenčnej ligy. Zostupujúcimi týmmi sú u nás teda Le Havre a Dunkirk, ktoré idú jednoznačne domov, no a Montpellier si ešte zahrá zápas o zostup, respektíve udržanie, takže držíme palce samozrejme v tom dueli alebo dvojdueli a uvidíme, kto v budúcej sezóne teda bude pokračovať v Ligue 1. V Nemecku v Bundeslige teda Bayer Leverkusen jednoznačne s titulom. Bayern Mníchov sa musel uspokojiť len s 5. pozíciou a Európskou ligou. V Taliansku je to Juventus, Inter, Atalanta a AS Rím, ktorí poputujú do Champions League. Samozrejme gratulujeme Juventusu k titulu šampióna. V La Lige to nakoniec vláda Barcelona tesne pred Realom Madrid a ten na druhej pozícii pred Atletikom. V Champions League sa udržal ešte Villarreal s perfektným aj náskokom pomerne pred Realom Sociedad a Realom Betis. Tam je to Európska liga a konferenčná liga. No a v Premier League to nakoniec City zvládli so 79 bodmi, takisto s dvojbodovým náskokom pred Aston Villou, ktorá myslím, že už druhú alebo aj tretiu sezónu pokračuje s fantastickými výkonmi, takže absolútna gratulácia. Ďalej Arsenal, Chelsea, Newcastle a Liverpool v konferenčnej lige, tak to je sezóna, ktorú určite nechceli. Manchester United tesne na 7. pozícii, tak toto bude veľmi bolavé pre nich, ak náhodou nepôjdu ďalej. V prípade, že niekto v FA Cupe z tých tímov, ktorí sú nad Manchesterom United, vyhral, tak automaticky každá tá pozícia sa delí pozíciu pod nimi. Takže teoreticky konferenčná liga by mohla padnúť Unitedu. Zostupujúcimi týmami nakoniec Middlesbrough, Leeds United a Burnley. Môj bývalý zamestnávateľ FC Middlesbrough teda nezvládol sezónu bezo mňa a vypadli aj keď tesne, žiaľ, ale nepodarilo sa im to udržať, takže držíme im palce v ďalšej sezóne, nech čo najskôr postupia hore, pretože majú tam fantastických hráčov. V konferenčnej lige nakoniec teda šampiónom Frankfurt pred AC Milan, tak toto bola drvivá porážka 3-1. Škoda, že si neviem pozrieť aj celkovo štatistiky z tých zápasov, to by bolo absolútne skvelé, ale gratulujeme teda Frankfurtu k titulu konferenčnej ligy. V Európskej lige, ako som už spomínal, tým FC Chelsea vyhrali na penalty nad nami, nad Olympicom Lyon a pre nás nešťastný výsledok, ale samozrejme musíme uznať, že kvalita na tom penaltovom rozstrele bola jednoznačne na ich strane a tým pádom
Vyrovnaný duel dopadol jedine ako mohol, so šťastím alebo lepšou koncentráciou, možno kvalitou na kopačkách pre jeden alebo pre druhý tým. V tomto prípade FC Chelsea, takže gratulujeme. No a tým najvyšším šampiónom, a to teda šampiónom Champions League, titul získal RB Leipzig, čiže Lipsko proti Realu Madrid veľmi tesne 2-1 výhra, nádherný zápas to musel byť aj pre divákov, takže fantastický moment pre Lipsko. Gratulujeme, no a poďme sa pozrieť, čo nás čaká ďalej. Začneme, priatelia, štatistikami a začneme počtom odohratých zápasov, takže Logan Costa, náš stredný obranca, ktorý sa zvýšil až o 5 bodov, odohral 49 zápasov a to znamená, že dokonca o jeden zápas viac ako náš Dominic Graif, takisto ešte Pavel Šulc 48, Osam Šáravi 46, no a Niakate 45, potom to už klesá, toto sú všetko naši bombardéri, ktorí hrávajú najčastejšie. Absolútna fantázia, vidíme, že sa aj zlepšovali, čo je perfektné, no ale teda Logan Costa ako... tak toto áno, poďme pozrieť, o koľko mu vzrástla cena. Má hodnotu 54,5 milióna, vzrástla mu cena o 87%, takže ešte vo fantastickom veku stále. Toto je hráč, ktorý bude buď veľmi ťažkým artiklom na udržanie pre nás, alebo veľmi dobrým artiklom na predaj. Gólovo Osam Šáravi so 17 zásahmi presnými a 9 asistenciami. Fantastická sezóna preňho, nastúpil k nám. Od začiatku sezóny brali sme ho ako posilu do nášho týmu, nech prinesie tú skúsenosť a dravosť. Je nízky, veľmi mrštný, krásne vie vystreliť spoza 16, takže absolútna fantázia, potvrdzoval to celú sezónu, za čo mu patrí obrovská vďaka. Ďalej s 12 gólmi Louis Ben Farhat, ktorého som privádzal reálne do týmu na začiatku sezóny. Ja neviem, či za nejakých 6 miliónov alebo tak nejak stál, možno 8, nepamätám si presne. Kto si pamätáte, určite dajte vedieť do komentov, ale viac menej som privádzal Bena Farhata iba ako dvojku za Axelosa, pretože Axelosa som zobral na hosťovanie s možnosťou následnej opcie, ak sa chytí, pretože je tam potenciál toho, že by mohol byť naozaj veľkým bombardérom. Je pravda, že nemal až takú úplne dokonalú tú sezónu, hlavne ten začiatok, ale reálne potom sa rozbehol, ale prišlo zranenie. Takže Ben Farhat to fantasticky nahradil a musím povedať, že som veľmi spokojný, pretože je to šikovný mladý hráč, má 21 rokov, potenciál bude určite cez 85, nepochybujem o tom, takže tak. Ďalej s 11 gólmi Pavel Šulc, James s 9 a ako sme spomínali Argos Axelos s 8, potom to už klesá, veľa hráčov tu je na 6, 5 a potom už ešte dokonca aj obrancovia, minimálne každý po jednom, absolútna fantázia, takže veľmi veľa gólov padalo a bolo to krásne rozdelené, som spokojný, keď je taká harmónia v týme a môže byť určite aj jeden bombardér ideálne, ale nech samozrejme sú tie sily rozložené. Čo sa týka asistencií, tak opäť Osam Šáravi s 9 a následne všetci ostatní po 5, po 4, po 3 asistencie. Bolo to zase veľmi krásne rozdelené. No a čo sa týka brankárov, tak Deschamps odohral 9 duelov, 5 v lige, 1 v pohári európskom a 3 vo francúzskom. S celkovým hodnotením 6,41. Za mňa dobré výkony, ale vytrucoval si odchod a nevedeli sme s tým predložiť zmluvu. Bolo to veľmi náročné vyjednávanie, ale nepodarilo sa to, nechcel pokračovať, pretože predstavuje si, že bude jednotkou, čo u nás teda žiaľ nie je možné. Našou jednoznačnou jednotkou je Dominic Graif, 31-ročný, skoro 2-metrový brankár, overall 82. Určite bude treba rozmýšľať nad dvojkou, keďže Deschamps odchádza, ale ja si osobne myslím, že by sme si mohli vychovať niekoľko juniorov. Mám aj nejaké nápady a rozprávali sme sa s vedením a so skautovacím oddelením, že koho ďalšieho priviesť na ten brankársky post a možno by sa vám to aj mohlo páčiť, tak uvidíme. No a môžeme sa pozrieť ešte na to, kto je našim najdrahším hráčom a je to práve Logan Costa, 54,5 milióna hodnota. Potom tu máme Morton, Nuamah a Axelos v hodnote 32 miliónov, všetci traja, vynikajúca forma naozaj. Tesman 30 miliónov, ešte tesne pod tou hranicou, Šáravi 28, Šulc 27, máme naozaj fantastický základ v tom týme, ale budeme potrebovať posilniť, pretože pozrite sa na toto. Máme tu jedného, druhého, tretieho hráča, dokopy nám odchádza práve teraz 28 miliónov zhruba, ktoré sme nevyťažili z tých chalanov, pretože si vytrucovali odchod, aj keď hrali pomerne dosť. OK, Diawara tam to beriem, ten hrával minimálne, respektíve nehral vôbec a vidím, že je mladý, potenciálny, ale žiaľ nepredstavoval som si ho v tej zostave, nezapadol úplne ideálne.
ale Mangala, De Carvalho hrávali, hlavne posledných pár mesiacov veľmi veľa. A tí si vytrucovali odchod, takže to je veľmi zlé. Máme tu ale aj správu od Meraha, že je ochotný jednať o novej zmluve. Ja si to idem ešte overiť, pretože nie, že mu teraz dám zmluvu a potom mi napíše, že chce jednať. Je to tak, jak sme hovorili, takže ideme delegovať jednanie. Máš 12 000 teraz. Ja si osobne myslím, že by to mohlo stúpnúť na nejakých 18, prípadne 20, pretože hrávaš pravidelne a začínaš byť jedným z veľmi nasadzovaných hráčov, takže určite ti ponúkneme viacej peniažkov. No a podľa asistenta by mal mať okolo 20, ja si myslím, že aj 18,5 by mu mohlo stačiť. A predĺženie kontraktu o 2 roky, sporadická rola 18,5, ja si myslím, že bez problémov, výstupka tam není, poďme to prijať. Máme ho na 3 roky poisteného. V rýchlosti mrkneme aj na štatistiky našej ligy, takže Ousmane Dembele s 19 gólmi, jednoznačným víťazom zlatej kopačky, alebo teda akéhokoľvek titulu najlepšieho strelca našej ligy. Naši hráči nie sú, myslím, že ani v prvej desiatke, áno, tu by som ich hľadal veľmi ďaleko, až Usam Šáraui, pretože síce 11 gólov, aj keď ich strelil 17, myslím, ale je to práve o tom, že strelal aj v európskych súťažiach. Ousmane Dembele takisto s 13 asistenciami najlepší prihrávač. No ale Dominik Gajf so 16 čistými kontami v lige jednoznačne najlepším bránkarom. Je tu aj Lucas Chevalier na 3. pozícii, Donovan Leon, ktorý je v Auxerre s 11, fakt vyrovnaná brankárska súťaž, ale Dominik jednoznačne 16 čistých kont. Najviac žltých kariet dostal Manu Rodriguez až 7, ale je tu kopa hráčov, ktorí dostali 6, je tu aj nejaký náš, ktorý by vyčinieval a nevidím, úplne super. Červených kariet sa našťastie až tak veľa nerozdávalo. My ani neviem, či sme nejakú dostali a dostali, Nuamach dostal a je tu ešte niekto od nás a nie, fajn, super, tak to je absolútne fajn, že našťastie to bol len jeden hráč, kde ani ho neviem nájsť tu je. Ale no, tých kariet našťastie nepadalo tak veľa tých červených, takže je to super. No a čo sa týka priemerného hodnotenia, tak Ousmane Dembele zo 7,87, to je niečo neuveriteľné. Desiré Doué, Igor Paixão a Gianluca Prestiani ešte nad hodnotou 7,5. Fantázia, gratulujeme. No a u nás to je Tyler Morton, ktorý je prvý v tejto tabulke z našich hráčov zo 7,2. A potom je tu Osam Šaraui, Mateo Del Blanco, Cristian Arango. Super, máme tu kopu hráčov, perfektné. Ako môžete vidieť, tak máme tu pomerne dosť správ o tom, že končia zmluvy niektorým trénerom v iných ligách, takže poďme na to pozrieť. No, ako vidím, tak momentálne je tu toho mŕte, ale najzaujímavejšie týmy, ok, je tu Real Betis, Lazio, do Neapolu sa dá teoreticky. Už môžem vlastne ja posielať žiadosti predtým, keď som nemal asi taký ranking ako tréner, tak som mohol len čakať vlastne, ak je neistá pozícia toho existujúceho trénera. Hej, ale teraz tým, že mám za sebou úspechy, tak ja môžem normálne, že zaslať žiadosť o místo, hej. Ja tu mám niekoľko tímov hľadáčiku, je tu Real Madrid, Bayern Mníchov, Atletico Madrid, Neapol prípadne, ktoré by som rád trénoval ešte v iných súťažiach európskych, keď sa do nich dostaneme, ale samozrejme to je ešte ďaleko. V každom prípade my sme aktuálne v Olympique Lyon. Keď sme pri tých správach, tak ešte raz aj tu zopakujem, finančná odmena za turnaj 52 miliónov, za Európsku ligu za druhé miesto 4,7, ale jak sme postupovali celou tou sezónou, tak sme dostávali za všetko odmeny, takže tam je plus podľa mňa takých dobrých 15 miliónov ešte navrch, no aby som nepreháňal 10. Takisto Francúzsko 2 milióny, ale dostávali sme za každý ten postupujúci zápas opäť nejaké tie peniažky, takže je tam toho viacej. Myslím si, že tá odmena je celkom slušná, uvidíme koľko nám nadelí vedenie. Čo sa týka rozpočtu, tak stále sme v pluse 6,5 milióna približne. Ja si osobne myslím, pretože ostáva mi ešte jedna vec a to rozhodnúť sa, že či zoberieme Vladana Novotného na trvalý prestup. Asistent nám radil, že to nie je nutné, ale za mňa je to šikovný mladý chalan a minimálne by som spravil to, že by som ho kúpil a poslal na nejaké hosťovanie, pretože stojí zhruba 2 milióny. Myslím si osobne, že by sa mohol ešte zlepšovať, ale máme akože pomerne dosť mladých hráčov, ktorých sme mohli posunúť ešte o level vyššie, takže bude ma čakať ešte kvalitné rozhodovanie. No a čo sa týka úloh, tak sme splnili v podstate úplne všetko, samozrejme niečo sme aj predčili očakávania, takže jednoznačne nás chcú udržať aj do budúcej sezóny. Ešte síce správa s touto informáciou neprišla, ale určite to tak bude.
No a priatelia, kto ste videli minulý diel, tak určite ste postrehli, že niektorí naši juniori začali trucovať, že chcú ísť hore a tým pádom sme ich museli vytiahnuť. Ja osobne mnohých z nich posielam na hosťovanie ešte pred koncom sezóny. Samozrejme oni odídu na to hosťovanie až na konci sezóny, respektíve na začiatku, keď sa otvorí prestupové obdobie, ale chcem to mať vyriešené čím skôr, aby som potom mal pokoj na to a mohol sa venovať len tomu, koho budem chcieť priviesť. Takže Matiáš Sikora, hosťovanie s opciou určite nie, Bristol City. Ja osobne si myslím, že by sa ti zišlo aj dvojročné hosťovanie, kľudne choď. Patrick Fischer, presne to isté. No a Dan Kratochvíl, dokonca do 2 klubov, takže poďme to skúsiť. No a máme tu ďalšieho trúcka, Paul Akoku. Nedostával dostatok príležitostí, takže chce odísť a ja som dúfal, že tohto nebudem musieť riešiť, ale fajn. Rozhodnutie, predáme ťa. No a máme tu teda zo pár potvrdených dvojročných hosťovaní, ktoré môžeme odsúhlasiť, takže Danovi Kratochvílovi odsúhlasíme aj Miami, aj Young Boys a Matiášovi Sikorovi Bristol City. Pevne veríme, že sa im tam bude dariť, ak teda sa dohodnú s klubmi a máme tu rozpracovaných ešte ďalších hráčov. No a ako môžeme vidieť, tak všetci rozpracovaní juniori sú podohadovaní, popríjmané dvojročné hosťovania a teraz len uvidíme, kam sa Mateusz Lima a Dan Kratochvíl rozhodnú z tých dvojíc ísť. Budeme im držať palce, v každom prípade rozvoj je podstatný. No a priatelia, rád by som sa povenoval trošičku aj teda potenciálnym prestupom, aby ste videli, čo mám vlastne v pláne, pretože bude nám odchádzať polka defenzívnych záložníkov, takže budeme potrebovať tam nahradiť, ideálne aj posilniť. Budeme potrebovať pravdepodobne aj do stredu obrany niekoho, pretože Juan Mata je už naozaj starý a bude pomaly končiť aj kariéru, klesá mu ten overall a budeme ho potrebovať nahradiť. No ale začneme brankármi, pretože najprv by som chcel priviesť dvojku brankára, keďže náš Deschamps odchádza. No a našiel som tu niekoľko potenciálnych výborných brankárov. Začneme týmto Poliakom, Bartolomej Dragovský, 77 overall, vek 30, chytá v Panathinaikose, stojí 7 miliónov, takže pomerne dosť. Takisto Poliak Abramovič, ten je na tom trošičku lepšie a stojí menej, 74 overall, ale má len 23 rokov, toto je podľa mňa zaujímavejšia voľba a stojí len 4,5 milióna, takže tak. Mojou ale prvou voľbou by som chcel, aby bol Radek Bitek, ale to bol môj normálne, že hráč, ktorého som chcel, pretože mohol by byť veľmi zaujímavým artiklom do budúcnosti, keďže má len 24 rokov a potenciál tam je až 83, tuším, alebo 84, takže takisto veľmi kvalitný brankár, vysoký. No lenže pozrite sa na to, práve že do Düsseldorfu teraz prišiel a nedá sa ho veľmi asi ani kúpiť. Nebudú chcieť jednať, keďže práve k ním prestúpil, takže to je smola. Čo sa týka pravej obrany, tamto máme pokryté a v strede obrany, ak sa podarí priatelia, tak môjim jednoznačným cieľom je Pavlovič z Parížu FC, pretože je to obrovský stoper, pozrite sa, 194 cm a má všetky tieto pluska minimálne na jednej úrovni, ktoré hráme, čo je úplne ideálne. Rýchly, vysoký, vytrvalý, silný, napádanie 90, to je neuveriteľné. Takisto dribbling a kontrola lopty pomerne na vysokej úrovni na stopera, hlavičky 80, akože tam by to chcelo trošku pridať, ale stále má len 27 a myslím, že sa môže aj zlepšovať. Skills vynikajúci, no a má herný štýl ranaš. Stojí ale 27 miliónov, dokonca medzi 32 až 40, takže toto nebude asi niečo, čo budeme môcť akceptovať, ale máme tu ďalších stoperov, všetkých pozerám minimálne s potenciálom, ktorý by mohol byť aspoň okolo 85 a viac, takže pod 85 potenciál tu ani nenájdeme. Mladý ešte Jaren Quansah, ktorý hrá v Osasune, pomerne tiež super hráč a s potenciálom vysokým 22 miliónov. No ale môžeme vidieť, že práve tiež len prestúpil, takže to sa nebude dať. Ďalej tu Trevor Schalobach vo Valencii, takisto okolo 30 miliónov, takisto ešte len prestúpil. Pane Bože, ja pozerám hráčov, ktorí len prestúpili. Mamadou Sarr takisto 22 ročný, okolo 35 miliónov a takisto ešte len prestúpil, takže fúha. Akože je tu písané, že môžem požiadať o kúpu, ale nemyslím si, že to bude reálne, pretože aktuálne, ak by som to aj mohol spraviť, tak na to nemám peniaze. A v budúcej sezóne už proste nebude chcieť pravdepodobne jednať, takže tak, ale aj tak je pomerne drahý. Budeme musieť sa v tom trošku pohrabať
Ale možnosti tu máme, aj Charlie Cresswell je takisto veľmi zaujímavý artikel, 191 cm, potenciál obrovský. Myslím si, že má možnosť sa zlepšovať aj v rýchlosti, ale výskok, takisto hlavičky, obranné zákroky, má tu aj tieto herné štýly, takže toto by mohol byť tiež zaujímavý chalanisko. Ľavý kraj máme takisto pokrytý, no a čo sa týka stredných záložníkov, tak tam je toho viacej, tam budeme potrebovať dvoch. A samozrejme mám tu aj nejakých tých nereálnych, keby sme dostali veľmi veľa peňazí, ale to sa nestane. Čo je asi najreálnejšie je Hakan Calhanoglu, ktorý síce už má klesavý overall, ale tú tendenciu, ale stále je to fantastický hráč a dokonca je aj pomerne lacný. 34-ročný, mohol by doniesť do tej kabíny naozaj veľkú skúsenosť a stredných záložníkov všetkých, či už defenzívnych alebo klasických, tak potrebujem, aby aspoň vedeli strieľať priamáky, pretože každý z týchto hráčov, ktorého som tu hodil, či už je to Ezequiel Fernández napríklad, hej, takisto 25 miliónov, Hinshelwood, a potom tu máme stredných záložníkov Sangare, Marcel Ruiz, Banzuzi, Bernabe, toto je asi najväčšia potenciálna kúpa pre mňa, ktorú zvažujem a je to preto, že pozrite sa, všetci majú priamaky, hej. Všetci majú priamaky, ktoré proste sa dajú využívať. Takisto túto máme Calhanoglu, Rovella, Kimmich, ale budeme potrebovať kopať priame kopy, takže Calhanoglu je jeden z potenciálnych typkov, ktorých chcem a druhý potenciálny typek je tento Adrian Bernabe, španielský hráč, 27, potenciál myslím, že až 87, takže takisto fantázia. No a máme tu prvú ponuku na Paula Aukukuho, 3,5 milióna dostávame ponuku od Unionu Berlin. Asistenti píšu, že môže mať až 5,3, ja si to nemyslím osobne, takže pôjdem vyťažiť z toho čo najviac, ale 5,3 podľa mňa nedostaneme. No a žiaľ sa nám nepodarilo vyťažiť z toho 4,5 milióna, hneď odmietli, takže pravdepodobne budeme musieť prijať akúkoľvek ponuku, ktorá nám príde, keďže toľko nehrával. No a priatelia, ja som sa rozhodol, že Vladan Novotný bude pokračovať v našich farbách, kupujeme ho od Middlesbrough, myslím, že sme tam dohodnutí na, neviem, okolo 2 miliónov, možno trošku viacej, ťažko povedať. Poďme sa na to pozrieť, ale určite chcem presadiť klauzulu o kúpe, pretože myslím si, že má potenciál a treba ho vyslať iba na hosťovania, myslím si, že bude šikovný do budúcna, takže poďme to spraviť, presadiť možnosť kúpy 1,7 milióna, fantázia, poďme to zaplatiť. Výborne, takže z FC Middlesbrough dresu onedlho budeš prezlečený u nás. Neviem prečo, aha, toto sú v podstate v bývalých kluboch, odkiaľ prišli, OK, tak to je super, to je pecka. Dobre, poďme sa s tebou dohodnúť. Vítajte chalani, poďte, nech sa páči. Poďme porozprávať sa o tom, že koľko budeš dostávať a akú dĺžku zmluvy budeš mať, takže poďme na to. Určite si myslím, že nádejná alebo sporadická, skúsime sporadickú. Čo na to dá? Výborne súhlasí. 4-ročný kontrakt, absolútna paráda, bez výstupky, jasné. No a čo peňažky, zarábaš teraz 12 000, ja si myslím, že by si mohol trošku polepšiť, 14,5, dajme tomu a ponúkneme ti teraz 150 000, ešte 140, dajme 150. A čo na to povieš? Je to rozumné, fantázia, tak si podajme ruky a vítaj. Tuto to máme aj potvrdené, takže náš ďalší úlovok z hosťovania minuloročného, Vladan Novotný, výtečná dohoda, perfektné. No a tuto máme, priatelia, potvrdené odchody, hosťovaní našich mladíkov, všetci idú na 2 roky, perfektná práca. Ja si osobne myslím, že by sa im mohlo dariť, takže Charlotte FC, Wrexham, Inter Miami a Bristol City máme dvoch v anglickej, myslím, že Championship, takže držíme palce. No a takisto aj Vladan Novotný nám píše, že je šťastný, že sa kluby dokázali dohodnúť a že si to tu užíval, že dúfa, že naviažeme na ďalšie spoločné zážitky a ja si osobne myslím, že super. Nebol si tak, jak som si to predstavoval úplne, ale máš na čom pracovať, keď tak pôjdeš na hosťovanie, uvidíme začiatkom budúcej sezóny. No a priatelia, to bolo v sezóne 2027-2028 všetko, ja si myslím, že to bola absolútna fantázia a my sa poďme rovno vrhnúť do začiatku novej sezóny.
No a priatelia, máme tu mŕte správ na začiatku novej sezóny, teda odišli nám chalani na hosťovanie, ďalej sú tu chalani, ktorí odchádzajú aj za peniaze, aj bez peňazí, ďalší chalani na hosťovanie, takže úplne super. To znamená, že máme tu prvý veľký pohyb von, no a uvidíme, aký bude pohyb smerom dnu. No a my sa môžeme rovno vrhnúť na to, že ako bude vyzerať teda naša zostava zatiaľ, koho máme k dispozícii a koho budeme musieť a na akú pozíciu priviesť. Takže čo sa týka útočníkov, začíname našou jednotkou jednoznačne Argos Axelos s Benom Farhatom, tí sa pobijú o to, kto naozaj bude prvým útočníkom. Ďalej tu máme ešte Christiana Aranga, ktorý určite zatiaľ ostáva v klube, či už odíde na konci sezóny, alebo ho ešte stihneme predať, prípadne s ním predložiť zmluvu a iba u nás ukončí kariéru, to sa ešte uvidí, ale naozaj tá skúsenosť tu musí ostať. Ďalej tu máme navrátilca Enza Molebeho, uvidíme, vyskúšame, Bedaka tam, že zmluvu, že by chcel novú, 20-ročný. No a následne tu máme ešte Miloša Hrubého, to je náš junior Slovák, ktorého sme vyťahli z juniorky a rozmýšľal som, že by som mu dal šancu, pretože nevyzerá až tak zle, minimálne by som ho na začiatku chcel otrénovať, oskúšať, ako bude hrať v prípraváku a uvidíme. Pokiaľ by sa dobre chytil, tak by sme ho nechali do sezóny, pokiaľ nie, tak ho pošleme na hosťovanie. A to isté spravíme aj s ďalšími hráčmi, ktorých vyťahneme z juniorky, čo pôjdeme spraviť za chvíľočku, ale poďme sa ešte pozrieť na to teda, koho tu ďalej máme. Čo sa týka pravého krídla, tak Vladan Novotný sa radí na práve krídlo po novom, takisto Ernst Nuamach a Daniel James. Uvidíme, že či tu budeme posilovať, pretože neviem, či na to vyjdú peniaze. Pokiaľ áno, tak fajn, pokiaľ nie, tak budú to musieť chalani zvládnuť. Máme tu ešte možno ďalších juniorov, uvidíme. Na ľavú stranu je to teda Osam Sharawi a Moreira a Bonida, ten ide na ofenzívneho záložníka. To znamená, že na tú ľavú stranu by som teoreticky rád ešte niekoho priviedol. Na pravú zálohu, respektíve na pravé krídlo máme ešte aj Iona Kapanadzeho, ktorý tiež by to mohol skúsiť. Uvidíme, jak sa mu to podarí. Čo sa týka stredných ofenzívnych záložníkov, tak vrátil sa nám Drahoslav Vacek. Toto nebude úplne asi ideál, ale skúsime ho poslať na hosťovanie, uvidíme. Libor Nemec. To je ofenzívny záložník, ktorý sa nám teraz vrátil, takisto by sme ho mohli ešte skúsiť poslať na hosťovanie a ostáva nám tu Schulz, Merach a takisto Bounida v strede ofenzívy, takže tam je to vykryté. No a čo sa týka defenzívy, respektíve strednej defenzívy a zálohy, tak tam sme pomerne dosť nakrátko, máme tu Mortona a Tesmana, ktorí ale určite nezvládnu komplet celú sezónu sami dvaja, takže budeme to musieť posilniť. A čo sa týka pravej obrany, tam je to úplne v pohode, Akuku na defenzíve odchádza, v strede ofenzívy, v strede obrany je tu Akčiček, Kluivert, Košta a Niakate. Mata odchádza, je dosť možné, že tuto by bolo fajn, pretože Niakate už má svoj vek, priviesť niekoho ďalšieho a určite ale dostanú mladíci tiež šancu. Náľavo je to Del Blanco s Borzom, tam by to mohlo byť pokryté, pokiaľ nie stiahneme nejakého juniora, no a Gugrajfovi potrebujeme dokúpiť niekoho, takže poďme sa vrhnúť na to, aj koľko peňazí sme dostali, ja som už nedočkavý. Informácie o tom zatiaľ nechodia, takže ideme vyťahnuť minimálne všetkých 17-ročných do Ačka. Poďme vás pobrať, chalani, pôjdete na hosťovania a uvidíme, čo s vami. No a máme tu aj pozvánku na prípravný turnaj, ktorý sa bude onedlho odohrávať. Takže ja si osobne myslím, že ideme, keďže tu máme 2 5 miliónové, ideme sa pozrieť na to, akí sú tam superi. Máme tu víťaza Ligy majstrov, 2 talianských superov, 3 anglických, no a tuto sú 2 anglickí, 3 takisto 3 taliansky. Rozmýšľam, proti komu by to mohlo byť zaujímavejšie, ale myslím si, že na tejto strane by mohli byť tie zvučnejšie, historickejšie kluby, takže poďme to prijať. A budeme hrať teda proti Juventusu, Tottenhamu a Rímu. No a priatelia, ako môžeme vidieť, aktuálne máme teda na konte 43 miliónov, akože není to veľa. Máme tu aj predaných hráčov nejakých, takže počiatočný rozpočet sme dostali len 40 miliónov na to, koľko sme zarobili minulú sezónu, tak si myslím, že to je málo. No a priatelia, keďže musíme šetriť tak, a potrebujeme viacerých tých stredných záložníkov, tak ja som sa rozhodol, že prvého privedieme Taliana Filipa Ranocchiu. Ja dúfam, že to čítam správne, ak nie, tak ma kľudne opravte v komentoch, zbombujte ma, ale fakt netuším.
No, mohol by stať 11 miliónov, poďme sa na to pozrieť. 11 až 14, ja si osobne myslím, že toto by mohol byť pomerne zaujímavý hráč. Čo sa týka defenzívy, tak tam stiahnutý tvorca hry na strednom záložníkovi ho prerobíme na behavého. Ja pevne verím, že sa nám to podarí, že to nebude taký problém. A môžeme vidieť, že naozaj výskok, vytrvalosť, vyrovnanosť, zrýchlenie, reakcie, kontrola lopty, centrovanie, takisto krátke prihrávky, priamaky má 76, faloš má vysokú, strelov z diaľky, veľa herných štýlov, zaujímavý hráč za relatívne málo peňazí podľa mňa, samozrejme s potenciálom myslím, že až 84, ak sa nemýlim, takže určite toto by mohla byť veľmi zaujímavá akvizícia. No a poďme sa teda na to pozrieť, chceli ste niečo medzi 11 a 14, takže my začneme na tých 11 miliónoch, ktorá je jeho tržná hodnota a uvidíme čo povedia, dúfam, že sa nenaserú. OK, takže chcete 7,3 milióna a ešte chcete 7 miliónového meraha, tak určite na toto zabudnite, ja si osobne myslím, že to skúsime takto, 11,5, čo poviete? Dohodnuté, výborne, takto to bolo určite lacnejšie, ako som si myslel, paráda. Priatelia, ako dvojku brankára som sa rozhodol, že privedieme Jakuba Surovčíka, pretože je to fajn brankár, vysoký a je lacný pomerne, takže myslím si, že by sme mohli ním aj niečo získať. Uvidíme, samozrejme tí naši juniori sa musia ísť zlepšovať, takže tam to bude chcieť viacej ešte, aby mohli nastupovať. Ponúkame teda 1,8 milióna, čo vy na to? Chcete 2,3, OK, poďme vyjednať 1,9. 2,2, OK, tak navrhnime to teda za 2 milióny a ja verím, že na tom sa už dohodneme, čo vy na to. Výborne, takže za 2 milióny máme našu brankárskú dvojku, absolútna fantázia, teším sa. No a priatelia, ja som sa rozhodol, že skúsime Adriana Bernabea, pretože v Parme mu bude určite horšie ako u nás, takže poďme ho odtiaľ oslobodiť. Asistenti hovorili, že niečo okolo 21 miliónov, ja by som skúsil začať na 23 a uvidíme, čo na to povedia. 24,1 dá sa z toho ešte podľa mňa okresať, takže začneme, že 23 300, 23 900, OK, to sa dá stiahnuť, poďme na 23,5, 23,6, myslím si, že jednoznačná dohoda. Dobre, už len teraz to správne vyskladať, aby nám tie peniaze aj ostali reálne. No a priatelia, ja si teda myslím, že ideme určite vyjednať najprv Adriana Bernabea a následne pôjdeme na ostatných chalanov, ktorých tu ešte máme. Peňažky by nám na to mali ostať a uvidíme, s čím si budeme môcť ešte poradiť následne, takže začíname. Samozrejme, Adrian chce kľúčovú úlohu, ktorú aj určite dostane, je to veľká posila, takže 100% bude mať príležitosť sa predviesť. Štvoročný kontrakt, s tým absolútne súhlasím. Výstupku chce na 52 miliónov a to zamietame v žiadnom prípade, radšej ti priplatíme teraz. No a súčasný plát je okolo 30 000, takže ja si myslím, že budeš chcieť si prilepšiť. Podľa mňa 40 je aj pomerne dosť, ale reálne by to akože mohlo, alebo vieš čo, to je dosť, dajme 35 a dajme ti teraz 200, 300 000, uvidíme čo ty na to. Výborne, je to rozumná ponuka, takže klient je doma, máme prvú posilu priatelia, poďme si ho pozrieť. A tu už prichádza, yes, vítaj, poď, porozhliadni sa tu, privítame ťa, jak sa patrí. No a tu už nádherný pohľad priatelia, ako je tu naša prvá posila v drese. Výborne, takže máme prvú posilu, perfektné, no a poďme ďalej. Určite dúfam, že nám vyjdú financie na všetkých, takže Filipo Ranocchia, poďme na to. Skúsime striedajúcu úlohu, uvidíme, či ti to bude stačiť. Je to tak, to si mal aj v úmysle, teším sa. Trojročný kontrakt, za mňa štvoročný, výborne. A plat, prosíš si 23,5 a 200 000 teraz, urobíme to inak, ja by som ti ponúkol 21,5 a 150 000 teraz a uvidíme čo povieš. Chceš 23,5? Hej, teraz si chcel 22,5. Neser. Dobre, nie je to zrovna tak, jak si chcel, ale je to dohoda a to je najdôležitejšie. Vítaj. No a tu už predstavovačka našej ďalšej posily do stredu zálohy s cieľom tvoriť konkurenciu. Filipo Ranocchia za 11,5 milióna. No a ostáva nám ešte brankár
Jakub Surovčík, takže poďme ho podpísať. Sporadická úloha, dvojročný kontrakt a 7000 plat, perfektné. Jakub Surovčík potvrdené za 2 milióny, perfektná práca. No a tu už Jakub Surovčík v našom nádhernom fialovom brankárskom drese po boku Dominika Grajfa, slovenská dvojka, slovenská jednotka, robíme tu riadny prievan. No a Filippo Ranocchia takisto v našom týme aj s Adrianom Bernabeom. A vítam vás chalani, poďme vám ešte nastaviť, máte to dynamicky nastavené, fajn. Ja si osobne myslím, že budete potrebovať trošičku rozvoj, pretože budeme potrebovať, aby ste aj behavého záložníka hrali a aj staženého tvúrce hry. Máme tu ponuku na Rubena Kluiverta, ale tu jednoznačne odmietame, obrancov nepredávame. Brankár Stepien ide na hosťovanie, ale skúsime to tak, jak vždycky, ja to dávam na 2 roky. A túto to isté, dvojročné. No a Libora Nemca by som ešte zatiaľ chcel odskúšať, že či náhodou by nezostal v tíme. Uvidíme. Ponuka na Kumbendyho, veľmi vysoká, 25 miliónov zo Seville, ale určite ho nebudeme predávať. Myslím si, že by sme mohli z toho vyťažiť aj viac, ale toto je ešte aktuálny artikel, ktorý nechceme posunúť ďalej. Kumbendy je fantastickým hráčom. Náš 203 cm poľský obror Wawrzyniak dostáva ponuky na hosťovania, takže tuto to dáme delegovať klasicky na 2 roky a túto tú dvojročnú do Viktorie Köln príjmeme. Finančná ponuka 2,5 milióna na Miloša Hrubého, tak to určite odmietame, to v žiadnom prípade. No a priatelia, my sa vrhneme na náš prvý priateľský zápas v novej sezóne a bude to práve proti Rímu talianskému. Vidíme, že tam je veľa kvalitných hráčov, hrajú takú nie našu obľúbenú taktiku, takže ideme otestovať aj veľa mladíkov. Poďme sa rovno na to vrhnúť. No a priatelia, vítam vás teda v prvom priateľskom zápase, ktorý sa odohrá proti AS Rím. Nebudeme to tu veľmi zdržiavať, poďme sa rovno vrhnúť na to a vyskúšať si, čo sme zvládli za ten čas pripraviť. Zápas teda môže začať a my začneme prakticky klasickou tou 11-kou, ktorú sme mali minulú sezónu, ale máme tu kopu mladíkov na striedačke, aj teda veľa nových príchozích tvári. A ja si myslím, že by sme to mohli skúsiť potiahnuť po tej pravej strane Nuamahom. Odcentrujeme to až na útočníka Axelosa, ale nebolo to úplne ideálne. Samozrejme chalani sú aj oddychnutí, pevne verím. Del Blanco teraz výborne odcentruje to na opačnú stranu, ale tam je to tam prehustené. Schulz teraz príde o loptu, Manu Kone, výborný hráč inak. Ale výborne sa Schulz aj vrátil. Myslím si, že máme na to, aby sme ich porazili, ale uvidíme. Arnold odcentruje na opačnú stranu, ale tam je brankár pripravený a nepodarilo sa nám teda z prvých 2 útokov nič vyťažiť, ale sme aktívnejším tímom, jak sú oni. Poďme si zobrať tú loptu. Morton. Budú to mať chalani ťažké v tej strede zálohy, pretože naozaj veľmi kvalitní hráči prišli, mladý s potenciálom. Teraz ale pozor na to. Pozor na týchto chalanov. OK. Zamyslený tréner pri prvom zápase novej sezóny. Samozrejme, nie je to nikdy jednoduché postaviť sa po tej príprave únavnej a celej sezóne. Výborný teraz Pasto mohol byť, ale bol perfektne tienený Šarawi. No a chalani sa budú musieť postaviť v tejto novej sezóne ako obhajobe titulu. Takže určite to bude prinášať veľké obete a budeme musieť zvládať veľmi prekérne a zvláštne situácie. Poďme teraz výborne, ale malo to ísť na ľavého obrancu. Žiaľ si chalani nerozumeli a tým pádom tá prihrávka do priestoru nebola taká ideálna. Gakpo, výborne Arnold, fantasticky skúsenie. Posunieme dopredu Nuamaha, ale nespracuje si to dobre, neuveriteľne, nepretlačil sa tam. Gakpo, výborne, tak toto je hráč, ktorý naozaj má svoju históriu za sebou. Šarawi potiahne si to, zasekne si to späť a vystrelí spoza, ale brankár pripravený, fantázia, ale krásne to spravil, samozrejme veľmi skúsene.
Ale brankár bol na tento trik pripravený a teraz Del Blanco, absolútna fantázia. Vysunieme von Šaraviho opäť, ale nepodarí sa to, takže spracovanie Hojlunda. Výborne Arnold, ešte to stihol cez Nuamaha, ale Axelos pripravený o loptu. V 34. minúte zatiaľ teda backsgoalovo, zatiaľ remíza proti veľmi kvalitnému súperovi. Prihrávka vôbec nebola ideálna, ale teraz Arnold veľmi skúsene. Skúsime to potiahnuť po tej ľavej strane, že čo to spraví, ale prihrávky do behu nie sú úplne ideálne. Teraz fantázia z našej strany, čo sa týkalo obrany. Schulz výborne, skúsene. Tesman teraz vysunie Šarawiho, ktorý má aj rýchlosť a mohol by si to aj zaseknúť cez Axelosa. A spoza hráča vystrelil, ale nepodarilo sa mu skórovať. Výborne, ale je to reálne ohrozenie brány. Takže tak. A teraz výborne Šarawi, ale nádhernú prihrávku dostal, myslím, že od Schulza, ale nespracoval to ideálne. A je tu polčas. Skúsime útočnú formáciu a samozrejme chalanov zatiaľ nestriedame. Ja si osobne myslím, že ešte to chce čas. Schulz výborne, Schulzi výborne. Dostane tú loptu ešte na Axelosa, ktorý konečne skóruje. Tak toto je to, čo sme potrebovali naozaj, pretože musím povedať, že bolo to náročné, ale držali sme sa kvalitnými aj prihrávkami, ale bolo to na také kadejaké v tom strede. Takže Axelos som veľmi rád, že aj v príprave dáva gól svoj prvý a nádherným pokusom prekonáva brankára. Perfektné, tak razom je to trošku veselšie, ale myslím si, že celkom slušný výkon na to, že hráme prvý zápas. Tá naša pôvodná jedenástka veľmi kvalitná, takže výborne teraz Nuamah, ale neprihral v tej finálnej fáze, škoda toho. Tá naša jedenástka je naozaj veľmi kvalitná a potrebujeme naozaj hlavne mať zdvojené tie posty, pretože keď chceme hrať Ligu majstrov a tam už budú trošku iné týmy ako v tej európskej, aj keď samozrejme európsku netreba podceňovať. Výborne teraz Kluivert ešte musí ísť do obrany sa vracať, lebo nechápem prečo je preč. A toto vyzeralo byť na faul od Schulza tentokrát. Je tam výhoda ešte stále, držia sa na tej lopte, ale výborne Tesman teraz. A Schulz vysunie Axelosa, ktorý prekabáti? Neprekabáti. To čo sa stalo teraz? Tak toto bolo riadne zaujímavé. OK. To bolo pekné, čo sa tam udialo. A máme tu opäť faul. Dúfam, že nie na červenú. Máme tu neznáme zranenie Axelosa. No tak toto teda je absolútny otras. Ide dole, Schulz so žltnou kartou takisto dole a nastupuje aj Bernabe. Nová posila. Miesto Nuamaha pôjde Novotný a Šarawi ešte ostane chvíľočku. Uvidíme. Striedanie prebehlo úspešne a dúfam, že sa Axelos nezranil na nejakú dlhšiu dobu, lebo to je absolútna hrôza. Ku koncu sezóny minulej bol zranený a to sa nesmie teraz stávať. Graif, ale dorážka tam je. No, tak Graif vybehol fantasticky, ale obrancovia ho absolútne nepodržali v tomto prípade a toto je veľká chyba. Takto nemôžeme dopadnúť. Rasmus Hojlund v rímskom drese skoruje v našom priateľskom zápase na 1-1, vyrovnáva teda. Tesman ešte si tu podrží loptu. Šarawi dostane na spracovanie možnosť, ale mal to na slabšiu nohu. Ja nechápem, prečo neurobil to, že si to neprehodil na tú silnejšiu. Teraz tá prihrávka od Bernabeu nemala ďaleko, mala oči hlavne, takže výborne. Výborná práca teraz. Skvelé. Nepodarilo sa to chalanom. Škoda, lebo toto mohlo byť naozaj krásna akcia, ale bacha na opačnej strane. Našťastie out. Vhádzovanie teraz neprebehlo úplne najlepšie, ale ani najhoršie. Máme tu našu posilu novú, ktorá naozaj hrá výborne zatiaľ. Veľmi fajn aj pasy dáva. Košta, fantázia. Merách nášho mladého, hrubého, ktorý by mohol streliť svoj prvý gól, ale míňa. Tak toto bola obrovská príležitosť pre nášho mladička, aby strelil svoj prvý gól v svojom premiérovom zápase v našom drese. Ale žiaľ tento samostatný nájazd absolútne premrhal. A škoda teraz, že Moreira nedostal lepšiu tú prihrávku. Poďme zatlačiť s chalanmi.
Teraz ale fantasticky prihráva na Meraha. Ten by sa nemusel myliť, ale bol famózne odstavený od lopty. Neuveriteľné niečo, neuveriteľné. Teraz sa Kumbendi vracia. Je tu ešte prihrávka od Bernabeha. A nemyslel to vôbec len na Hrubého, ale ten bol krásne odstavený telom. Predsa ešte mladučký. Nemá toľko energie a toľko sily a svalov. Pozor teraz na tieto zabiehajúce prihrávky Bové. Ale fantázia od našich posil. A teraz veľká chyba. Čo to? Bacha na to. Košta fantasticky. Merach na Bernabea. A náš mladík ešte dostane príležitosť. Naspäť to prihrá na Bernabea, ale príliš dopredu. A zápas pravdepodobne bude končiť remízou 1-1. Je to tak? Je to smola, ale fajn. Výkonnostne môžeme vidieť, že naozaj veľa kvalitných výkonov v tomto zápase. Škoda toho mladíka, že nedal. To mohol byť začiatok ako sen. Veľká škoda. Argos Axelos bude mimo len 5 dní našťastie, takže dobre, chvála Bohu, to sa teším. A uvidíme, dáme tým pádom príležitosť ďalším útočníkom. No a priatelia, ja sa budem prednes s vami lúčiť, ja neviem, jak toto postrihám, Pane Bože, natáčam už hádam 3 hodiny a chcem, aby sme do toho videa zmestili naozaj komplet všetko, čo bolo treba. Zopakovali sme si minulú sezónu, posunuli sme sa niekam ďalej, pretože dostali sme financie, máme tu prvé posily, prvých odchodzích nášho týmu. Vyskúšali sme v prvom zápase mladíkov nejakých, uvidíme, ako sa im bude dariť. Samozrejme hosťovania a podobné veci, to všetko sme dneska stihli a máme za sebou. Ja si myslím, že pomerne super časť sezóny, mám ju veľmi rád, je to hodne také papierovačky, proste poriešiť všetko, čo potrebujete naozaj takticky na to, aby ste vyskladali ten tým do ďalšej fázy. A to si myslím, že sa nám zatiaľ darí. V prvom priateľskom zápase sme iba remizovali 1-1, ale to vôbec nevadí. Ja si myslím, že tam tie zápasy veľa neznamenajú. Bolo by to fajn, keby tie peniažky zarobíme, ale myslím si, že primárne je dôležité poskúšať hráčov a uvidíme, čo sa nám ešte podarí do konca sezóny, respektíve do konca prestupového obdobia ešte urobiť v našom týme, aké pohyby. Možno pôjdu aj nejakí krydelníci hore-dole, to ešte musíme porozmýšľať poriadne. Ak by ste mali nejaké tipy na hráčov, určite píšte, ja vám ďakujem krásne za sledovanie, ste skvelí. Nezabudnite mrknúť aj na nejaké ďalšie moje videá, tu napravo hore nejaké to top video, po pravej dolnej strane Let's Play v hre Subnautica, fantastická hra. No alebo po ľavej strane dole, samozrejme aktuálny Let's Play za kariéru v Olympiku Lyon. Ďakujem krásne všetkým, ktorí by dali odber, no a my sa vidíme na budúce. Čaute.